Ahojte, ja som Vicky a dnes v spolupráci so stránkou www.maliarskeplatno.sk som pre vás pripravila jeden skvelý projekt – letný scrapbook. Do scrapbooku môžete malovať, kresliť, prilepiť fotografie alebo pripnúť rôzne vecičky, ktoré vám pripomínajú leto. Na konci leta budete mať jednu knižku plnú úžasných zážitkov a spomienok. Ak si pripravíte vlastný scrapbook, nezabudnite mi poslať fotku. E-mail a Facebook nájdete v popiskoch. A ak vás zaujímajú moje zážitky mimo kamery, nezabudnite sa prihlásiť na Instagram, kde pravidelne pridávam fotografie. Budeme potrebovať výkresy vo veľkosti A3, dekoračné alebo tzv. Scrapbookové papiere, lepidlo, kancelárske spony, dekoračné pásky rôznych farieb, tekuté lepidlo, štetec, nožnice, tenkú čiernu fixku alebo pero, bielu fixku alebo pero, dekoračné lepidlá, ceruzku alebo pero a pravítko. Prvým krokom bude príprava listov nášho scrapbooku. Zoberieme si veľký výkres, ktorý rozstrihneme na polovicu a tieto polky ohneme. Takto nám vznikli strany. Keď už máme dostatočné množstvo listov, je tu čas ich spojiť dokopy. Usporiadame ich, upneme kancelárskymi sponami a chrbát natrieme lepidlom. Lepidlo necháme dostatočne vyschnúť. Keď lepidlo uschlo, môžeme dať dole kancelárske spony a prichádza zábavná časť. K príprave scrapbooku neexistuje žiaden presný návod. Aj toto video slúži na inšpiráciu. Môžete použiť rôzne materiály, ako napríklad dekoračné papiere, farebné papiere, krepové papiere, stúžky, dekoračné pásky, alebo dokonca i sušené kvety. Do scrapbooku si môžete zapisovať zážitky, spomienky, môžete k nim ale pridať i napríklad fotografie, vstupenky, rôzne pásky alebo dokonca obal od vašej obľúbenej sladkosti. Ja tu teraz napríklad pripravujem kartičky, na ktoré neskôr chcem lepiť fotografie.
Na tento čistý zelený list si budem písať zoznam vecí, ktoré chcem cez leto zažiť. Pokračujem s nasledujúcou stranou. Snažím sa o to, aby každá jedna strana bola jedinečná. Sem som pridala aj tzv. Harmoniku. Príprava je veľmi jednoduchá. Najprv si vystrihneme dlhý pásik, potom ho zložíme ako harmoniku a môžeme si ho obstrihnúť do rôznych tvarov. Takto nám vznikne reťazec tvarov, na ktorý môžeme písať alebo dávať fotografie. Ja som si ju ešte dozdobila malými kúskami dekoračného papiera. Na dozdobenie kresbami alebo malými detailami použite tenkú čiernu fixku. Na zvýraznenie tmavých povrchov zas opačne bielu. Teraz spravím do stredu dvojstrany jedno okienko. Dozdobím ho páskami. Aby ste svoj scrapbook oživili, pridajte do ňoho rôzne papierové okienka. Použitím starých obalov zo zošitov alebo euroobalu si môžete pripraviť aj malé zakladače, kde potom neskôr môžete dať fotografie alebo nálepky, ktoré neskôr použijete. Zlepením 3 pásikov farebného papiera pripravím malú knižku, ktorá obzvláštni môj scrapbook. Pomocou dekoračných lepidiel pridám zo pár ligotavých detailov.
ostatné je naozaj už len na našej kreativite a štýle. Okrem toho, že scrapbook je skvelým spoločníkom na nejaké prázdniny, je aj úžasným darčekom. Spraví obrovskú radosť a hlavne vtedy, keď ho doplníte spoločnými spomienkami. A tu vám ukážem, ako nakoniec dopadol môj scrapbook. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, nezabudnite niečo napísať do komentárov, dajte like, prihláste sa na odber a teším sa na vás v ďalšom videu. Ahojte!